Zatiaľ, čo na mestskej úrovni cítiť v súvislosti s novembrovými komunálnymi voľbami dusnú atmosféru, v mestských častiach je relatívny pokoj. Výnimkou nie je ani Nové Mesto. Zdanie však môže klamať. Obdobie politických dohôd či obchodov sa dávno začalo a každý politický subjekt robí všetko preto, aby 15. novembra uspel. Podrobnosti už v relácii Týždeň v Novom Meste. Príjemný podvečer a pekný podvečer aj mojim hosťom. Moje pozvanie dnes prijala poslankyňa mesta a zároveň aj mestskej časti Katarína Augustinič. Dobrý večer. Prajem. Medzi nami je aj Libor Gašperík, ktorý je tiež mestským a zároveň aj novomestským poslancom. Pekný podvečer prajem. A do tretice Tomáš Korček, ktorý je taktiež mestským aj novomestským poslancom. Príjemný podvečer. Pani Augustinič, začnem vami. Nedávno sme sa na túto tému, ktorou chcem začať, rozprávali v komunálnom dueli s pánom Slavomírom Drozdom. Začneme na mestskej úrovni. Začneme menami, ktoré máme dnes na stole v súvislosti s voľbou primátora Bratislavy. Je to Milan Kňažko, Milan Vtáčnik a Ivo Nesrovnal. Strana Nová nepostavila vlastného kandidáta. Na ktorú stranu sa teda prikloní? Tak, ako som sa už vyjadrila, tým, že nestávame vlastného kandidáta, tak sa prikloníme ku kandidátovi, ktorý by mohol získať najväčšiu podporu obyvateľov tohto mesta a teda bude rozhodujúci jeho program, jeho vízia a myslím si, že otázne bude aj to, či naozaj títo traja kandidáti nakoniec pôjdu všetci. To ešte stále máme čas do nejakého 20. septembra, kým sa nebudú podávať kandidátky. A dnes je, ako sme to včera rozoberali ako sme na poslednom stretnutí rozoberali, tak sú tam dvaja občianski kandidáti a jeden stranický, čiže aj podľa toho. Hovoríte, že podporíte toho, ktorý získa najväčšiu podporu voliča. V tých preferenciách nám pán Kňažko a pán Vtáčnik vychádza veľmi tesne. Predsa len Nová má nejaký svoj program, aj keď ste liberálno-konzervatívnou stranou. Ktorý z tých dvoch kandidátov je vám možno programovo bližšie? Ja som to povedala, že mne osobne je programovo bližšie pán Kňažko, keďže sme ho podporovali aj v prezidentskej kampani. Ale stále si myslím, že toto mesto potrebuje naozaj manažera, ktorý bude vedieť riadiť toto mesto. To znamená, že určite, a treba si to povedať, pán Kňažko má svoj vek a aj to ľudia mnohokrát opakujú v diskusiách, že teda už je starší na to, aby zastával takúto funkciu. Ja si to nemyslím. Myslím si, že ale potrebuje mať okolo seba ľudí, ktorí budú robiť ten výkon samotný. Pán Gašperík, Ivo Nesrovnal, to je meno vášho kandidáta, teda strany SDK-UDS. Pán Frešo sa nedávno vyjadril, že stojí si za týmto menom, ale na to, aby bol pán Nesrovnal úspešný, potrebuje podporu širokej stredopravej koalície. Vieme, čo sa deje. Máte pocit, že je ešte vôbec možné dohodnúť sa na širokej stredopravej podpore pre vášho nominanta? Ako sa vraví, nádej zomiera posledná. Ja si myslím, že táto možnosť samozrejme stále existuje, lebo veď vidíte, že dneska je ten dátum, aký je, a dneska ešte stále není zrejmý kandidát takej tej širšej stredopravej scény, že už by bola podpora, teda okrem KDH, ktoré podporuje pána Kňažka, SDK, ktoré navrhlo do rokovaní pána Nesrovnala, že by bol kandidát z nejakej širšej platformy strán, ktoré pôsobia či už v zastupiteľstve Nového Mesta, alebo teda zastupiteľstva hlavného mesta, alebo teda v rámci Bratislavy. Ja si myslím, že ešte ten čas je. Ja keď sa vrátim do minulých komunálnych volieb, viem, že sme niekde až na konci augusta takisto schvaľovali kandidatúru, ktorou bola vtedy pani Magda Vašárová. Takže myslím si, ešte nejaký týždeň, dva by tieto rokovania mohli byť realizované tak, aby sme ku koncu prázdnin vedeli teda povedať kandidáta pravicovej z tej širokej koalície, ktorý by teda mohol uspieť vo voľbách. Ako vnímate tú ponuku zo strany sieť, ktorá chcela nejakým spôsobom dať podporu pánovi Nesrovnalovi, aj keď on to nikdy nepotvrdil, že by ho nejak pritlačili k stene a povedali, musíte sa vzdať strany SDK-UDS. Predsa len. Tak samozrejme, tá podpora z tých strán, ktoré nášmu kandidátovi by dali túto podporu, je veľmi vítané. Prečo by sme túto podporu odmietali alebo neprijali. Ale tak, ako som povedal pred chvíľičkou, s tým, že tieto rokovania ešte neboli uzatvorené, takže dneska neviem povedať, že či táto podpora zo strany siete teda bude, tak ako povedal
kolegyňka Augustínič 21. septembra, keď sa odozdávajú kandidátky, aj z ich strany podpísaná. Pán Korček, vy ste tu dnes ako nezávislý poslanec, takisto ste sa uchádzali aj o podporu voličov v roku 2010. Predsa len vieme z minulosti, boli ste v strane SDK-UDS, z ktorej ste vystúpili ešte v tom predchádzajúcom volebnom období. Ktoré z tých troch mien je pre vás najpriateľnejšie, ak sa vôbec k jednému z nich prikláňate a prečo? Tak ako ste povedali, momentálne pôsobím ako nezávislý a myslím si, že je to veľmi veľká výhoda, lebo keď sa pozriem na to, čo sa deje momentálne na komunálnej politickej scéne, tak niekedy sa smejem a výhodou nezávislých kandidátov je, že sa môžu venovať viac voličom ako takýmto stranickým prekáračkám. Zatiaľ, tak ako sme tu povedali pri tomto stole, sú traja známi kandidáti alebo ľudia, ktorí majú záujem kandidovať, lebo oficiálne kandidátmi sa stanú, až keď budú zaregistrovaní. Ja osobne si počkám až teda po tom 21., respektíve po 3. októbri, keď budú zaregistrovaní kandidáti a prikloním sa k niektorému ako sám, ako osoba, pretože mám iba jeden hlas. Z týchto troch kandidátov myslím si, že každý má svoje výhody a nevýhody, ale teraz by som nevedel povedať, keby boli dnes voľby, ktorého z nich by som volil. V úvode som avizovala, že už sa dávno začalo obdobie, kedy práve politické subjekty vyjednávajú, snažia sa dohodnúť či už na koalícii, či už na tom, akých poslancov do tej koalície postavia. Akú úlohu tu zohrávajú nezávislí poslanci? Asi nebudú úplne mimo obeh, mimo kola? Tak samozrejme tá pozícia nezávislého poslanca je v niečom jednoduchšia, tak ako som povedal, v niečom je ťažšia. Ak sme tu teda na pôde relácie, ktorá hovorí o Novom Meste, viem, že sa formuje pravicová koalícia v rámci Nového Mesta, kde boli aj ponuky pre nezávislých poslancov, takže je možnosť pre nezávislé osobnosti a nezávislých kandidátov jednak si zozbierať samostatne podpisy a ísť do toho úplne sám, alebo prijať ponuku niektorej z takejto koalície, ktorá sa formuje. Ktorú cestu preferujete vy? Viete čo, zatiaľ taktiež nemám na to jednoznačnú odpoveď, pretože ešte není sú úplne ani jasné tie koalície, aké budú, v akom budú zložení, takže to by som taktiež nechal na plynutie času. Pán Gašperík, tú oficiálnu koalíciu zatiaľ stredopravé strany ohlásili len v Starom Meste, kde sa dohodla nová KDH Most Híd a SAS v rámci koaličnej dohody aj na podpore pána Grendela. Akým spôsobom prebiehajú rokovania na úrovni mestskej časti Nové Mesto? No, tie rokovania samozrejme v súčasnosti prebiehajú. Možno teraz prvýkrát takto je to oficiálne oznámené. My už koalíciu na Novom Meste podpísanú máme. Koalíciu máme podpísanú na úrovni 5 strán. Pokiaľ ich môžem vymenovať, je to SDK, KDH, Most, Nová a Strana zelených. A samozrejme rokujeme ešte aj s ostatnými partnermi, ktorých by sme radi teda prizvali na spoluprácu do koalície, tak aby sme teda túto koalíciu mali takú, ktorú odovzdáme, keď je stanovený termín pre rozdanie vlastne kandidátnych listín. Preto sme ešte v súčasnosti nepristupovali k takémuto oficiálnemu vyhláseniu koalície, ako prebehlo, myslím, že minulý týždeň v rámci Starého Mesta. Takže túto koalíciu máme, rokujeme ešte s ďalšími kandidátmi, rokujeme podpore starostu, či teda koalícia postaví starostu vlastného. Samozrejme, každá koalícia, myslím, že takúto ambíciu by mať mala. Alebo teda podporíme iného kandidáta, ktorí samozrejme s nami takisto rokujú a uchádzajú sa o podporu našej koalície, ktorí avizovali, že by sa radi zúčastnili tohto súboja na starostu našej mestskej časti. Takže túto otázku ešte v súčasnosti uzatvorenú nemáme a takisto, ako som povedal, ešte rokujeme s ďalšími partnermi, s ktorými sme radi teda vytvorili takúto širšiu stredopravú koalíciu, tak ako to bolo teda v ostatných komunálnych voľbách. Predpokladáte, že budete natoľko úspešní ako v roku 2010, kedy naozaj tá široká pravicová koalícia, boli obvody, kde ste získali všetky mandáty? Tak samozrejme, každá koalícia chce byť, túto ambíciu musí mať a chce byť teda úspešná tak, aby získala čo najviac mandátov. Samozrejme sa môžeme oprieť aj o určité výsledky našej práce, teda od počtu, čo sme pre občanov vykonali za uplynulé volebné obdobie a samozrejme chceme stavať na základe tohto odpočtu aj s programom a víziami teda pre následujúce funkčné obdobie a budeme samozrejme radi, keď nám občania dajú čo najväčšiu podporu v týchto voľbách. Pani Augustínič, teda, ako sme sa práve dozvedeli, je nová súčasťou koalície, ktorá vznikla v Novom Meste. Táto koalícia
trošku v inom zložení. V roku 2010 postavila aj svoju kandidátku na post starostky. Tento post jej ušiel o necelých 50 hlasov. Aký kľúč sa potom v rámci koaličných dohôd vytvára? Pritom koho nominujete na post kandidáta na starostu? Tak ako povedal Libor, táto téma nie je uzatvorená, pretože Nová nemá ambíciu stavať kandidáta na starostu a tam si tie strany koaličné, ktoré sedia pri tom stole, musia povedať, že či majú takého schopného človeka, ktorý by bol vyzývateľom súčasného starostu. A v prípade, že áno, tak a teda tam treba si dať na stôl aj tie plusy, minusy tej kandidatúry ako takej. Čiže toto je otázka absolútne otvorená. Ja by som ale skôr reagovala na to, čo ste povedali, alebo tú otázku, ako ste povedali, že v minulých komunálnych voľbách pravica naozaj získala mnoho mandátov v mnohých obvodoch, proste to prevalcovala a v meste sme mali väčšinu. No obávam sa, že tento rok to také nebude a už to vidno aj na rôznych mestských častiach, kedy sa tá pravica jednoducho spolu nespojila, kde vznikajú, tak ako teraz je avizované Staré mesto, ostávajú niektoré subjekty mimo, budú možno vznikať druhé koalície, možno to tak dopadne aj na meste. Takže ja si myslím, že o to väčšiu šancu budú mať práve osobnosti a ľudia sa budú skôr rozhodovať podľa nie stranickej príslušnosti, ale podľa toho, či toho poslanca poznajú alebo nie. Tými osobnostiami samozrejme môžu byť aj nezávislí poslanci a ono sa stalo akousi módou, že ľudia kandidujú ako nezávislí poslanci, ktorí už aj v roku 2010 dokázali, že vedia byť zvolení aj bez toho, aby im punc dala nejaká či už stredoprava alebo ľavicová strana. Pán Korček, špekuluje sa o tom, či vy ako nezávislá osobnosť budete sa uchádzať o podporu voliča v Novom Meste nielen na post poslanca, ale aj na post starostu. Máte už v tomto jasno? Počul som tieto špekulácie z viacerých strán. Určite mám ambíciu uchádzať sa o podporu voličov na funkciu poslanca mestského zastupiteľstva, prípadne miestneho zastupiteľstva. Čo sa týka starostu, tak momentálne po vzťahu k tejto funkcii sa touto kandidatúrou nezaoberám. Pán Korček, treba povedať, že ak sa pozrieme do roku 2010, tie zastupiteľstva, či už v mestských častiach, alebo aj na meste už dnes, majú tam svoje miesto nezávislí poslanci. Tie prognózy politológov hovoria o tom, že tie počty sa budú v roku 2014 zvyšovať. Prečo si myslíte, že ľudia dajú prednosť nezávislému kandidátovi pred kandidátom, ktorý je nominovaný politickým subjektom? Viete, že ja si myslím predovšetkým, že ľudia majú tú ambíciu a tú tendenciu voliť ľudí, ktorých poznajú. A keďže od toho roku 1989 táto spoločnosť prešla už, myslím si, že značným vývojom, aj volič dozrel, aj vznikla nejaká komunita komunálnych politikov, osobností, ktoré sú už dostatočne známe vo svojej komunite, vo svojom okolí. Takže myslím si, že tí ľudia pristupujú predovšetkým k tomu, že či toho človeka poznám alebo nepoznám. Pokiaľ toho človeka poznajú, dôverujú mu, v zásade je jedno, či kandiduje ako nezávislý alebo na nejakej za nejakú politickú stranu, ale myslím si, že to je hlavne, aby oni vedeli, že kto ten človek je, čo spravil, proste akú má reputáciu vo svojom okolí. Toto je veľmi dôležité. Napriek tomu, pán Gašperík, sa hovorí o tom, že veľa do toho, ako sa bude skladať tá kandidátka, má čo povedať národná úroveň, vrcholné vedenie strany. Nie je to niekedy škodou, že sa nedá prednosť človeku, ktorý pôsobí 4, 8 rokov, 12 rokov v komunálnej politike a skôr sa tam ťahajú mená, ktoré sú známe z národnej politiky, ktoré je však úplne o niečom inom ako komunálna politika. Funguje to takto aj vo vašej strane? Ja som trošičku práve prekvapený otázkou, ako rovno na mňa, lebo ja môžem teda povedať za našu stranu SDK, UDS, že vlastne takto to u nás nefunguje a de facto priamým vyvrátením tejto otázky je to, že takíto kandidáti u nás ani neboli. Na mestskej časti teraz Nové Mesto, či už v rámci miestneho zastupiteľstva alebo v rámci mestského zastupiteľstva, vždycky si myslím, že platí presne to, čo povedal kolega Tomáš Korček. Vždycky sú to poslanci, ktorí sú, respektíve kandidáti v nejakom určitom okruhu známy. Samozrejme, Bratislava je mesto, kde je veľa prisťahovaných, teda nie sú všetci takí, ktorí sa tu narodili, ale je veľa kandidátov, ktorí tu naozaj od malička vyrastajú, respektíve celé generácie ich predkov pochádzajú z mestskej časti Nové Mesto. Kandidáti, ktorí tu dlho bývajú, prisťahovali sa a pôsobia v nejakom okolí, či už je to v rôznych občianskych združeniach, alebo teda v takýchto
komunitných skupinách, ktorých vlastne si získali určitú dôveru a na základe aj určitej tejto dôvery vlastne prejavili určitú vôľu, teda pracovať aj ďalej aj v nejakom širšom rámci, širšom zábere a prišli požiadať aj o podporu nás ako konkrétne politickej strany, či by v prípade nemohli ísť pod touto hlavičkou ako nezávislá osobnosť, ale teda nominovaná politickou stranou, aby si teda možno nemuseli zbierať podpisy, ale teda mohli pôsobiť v rámci komunálnej politiky. Ja ale musím povedať na dôvod aj tej otázky predchádzajúcej, čo ste povedali ohľadne tých nezávislých poslancov, veď oni takisto nekandidujú ako samostatné jednotlivé osoby, ako skutočne nezávislí. Vieme, že vlastne títo nezávislí sa napríklad nezávislí, ktorí kandidovali s pánom starostom Kusím, tiež dali dohromady určitá skupina 25 ľudí a svojím spôsobom oni pracovali ako politická strana, lebo pôsobili spolu ako jednotne 25 poslancov, len boli rozdelení v rámci Nového Mesta v 4 volebných obvodoch. Takže takisto vlastne pracuje tá politická strana, hej, že sa spájajú, dávajú sa dohromady v rámci nejakého zákona o zhromažďovaní alebo teda o politických stranách a takisto vlastne aj títo nezávislí sa takto dávajú dohromady a spoločne sa podporu. Takže ja si myslím, že je to normálne a je to dobré. To znamená, že v SDKU sa viac menej počúva hlas na tej mestskej regionálnej úrovni. Ako to funguje v strane Nová, ktorá pôjde prvýkrát do komunálnych volieb, pretože ako politický subjekt vznikla v roku 2012 a vieme, že je to práve subjekt, ktorý tiež bude svojím spôsobom vsádzať aj na mená z veľkej politiky. Aká podpora je tým ľuďom, ktorí naozaj reálne už v tom komunále pôsobia? My sme stavali ľudí z veľkej politiky hlavne vo vúckarských voľbách, vzhľadom k tomu, že sme boli nový subjekt a potrebovali sme ho, poviem to úplne na rovinu, aj zviditeľniť menami, ktoré sú známe, lebo ľudia, tak ako tu už bolo povedané, radi volia mená, ktoré poznajú a keď si vedia za tým človekom predstaviť aspoň nejakú jeho prácu, činnosť. Čiže kvôli tomu. A čo sa týka komunálu, my sme mali primárne voľby, kde myslím si, že nejaký z veľkej politiky kandidujú len ľudia v Ružinove. Myslím, že Martin Chren, Juraj Droba sa uchádza o podporu, ale ako hovorím, ešte stále nie je jasná koalícia, ešte stále nie je jasné, že koľko vôbec mandátov Nová získa. Takže je úplne predčasné hovoriť, kto sa nakoniec na tú kandidátku dostane, kto nie. Budem osobná, opýtam sa aj vás, akým spôsobom vy sa chcete opätovne uchádzať o podporu voličov. Pôjdete ako stranický nominant alebo budete sa snažiť ako občiansky kandidát, nezávislý? Ja som trošku sklamaná z toho diania, ako som už niekoľkokrát avizovala, čo sa tu deje teda momentálne, tak ako to bolo, ako sa to deje dnes, tak to tu ešte nebolo. Tie dohody, ktoré sa menia zo dňa na deň, ktoré nie sú stále uzatvorené, nie je jasné, aký kandidát bude podporený na primátora, nie je jasné, v akom zložení bude koalícia. Takže ja uvažujem aj nad tým, že by som išla kandidovať ako nezávislý kandidát, respektíve nie stranický kandidát, pretože nechcem sa účastniť toho cirkusu, ktorý sa tu deje. Hovoríte o cirkuse. Naozaj to, čo sa deje na stredopravej strane, nahráva možno aj nezávislým kandidátom. Pán Korček, to je jedna vec, to je tá politická vec. Druhá vec je, ako osloviť voliča, ako presvedčiť, že 4 roky, respektíve vo vašom prípade už je to viac rokov, ste robili veci naozaj v prospech voliča. Čo je za vami? Keď teda asi budeme sa baviť konkrétne o mojej osobe, alebo vo všeobecnosti si myslím, že teda každý by sa mal prezentovať predovšetkým svojou prácou. Tak ako ste povedali, ja už som viacero volebných období na pozícii poslanca. Myslím si, že tie výsledky sú jednak, ja som známy v rámci Nového Mesta, pretože už viac ako 5 rokov prevádzkujem bezplatnú právnu poradňu, kde niekoľko stoviek ľudí prišlo a myslím si, že sme dokázali aj spolu s kolegami, ktorí tam so mnou pôsobia, vyriešiť viaceré problémy. Taktiež ako mestský poslanec si myslím, že to chcem povedať, že tu spolu s kolegami, že som veľmi rád, že sa nám podarilo vytvoriť taký dobrý tím, pretože keď si pozriem nejaké iné mestské časti, tak tam je nejaká vzájomná rivalita. Tí ľudia, nechcem povedať, že sa neznášajú, ale proste nefungujú ako jeden tím. Napríklad Petr Žalka, myslím, oni majú 11 poslancov, ale keď si to zoberete, tak sú tam naozaj rôzne nevraživosti. Sa nám podarilo spolu docieliť viaceré veci, ktoré sú dobré pre mestskú časť Nové Mesto
mesto a Novomešťanov. Jednak tu boli rôzne zverovania majetku, či už na ten cykloštadión, o ktorom už sa tu hovorilo na tejto pôde, kde sa mali stavať kedysi byty. Proste zabránili sme tomu, lebo jednak ešte v minulom volebnom období sa tam zamieniali pozemky, dostal sa tento priestor do vlastníctva mesta. Podarilo sa ho zveriť mestskej časti, kde už mestská časť na to získala aj norské fondy a budúci rok sa tam bude robiť ten plánovaný cykloštadión. Taktiež to bolo napríklad priestor Parčika Sadova, kde ako mestskí poslanci sme presadili, aby tento priestor sa zveril mestskej časti. A ako mestskočastní poslanci za s tým, že narábame a schvaľujeme rozpočet, sme presadili, myslím, 90 000 eur na to, aby došlo k obnove a revitalizácii tohto priestranstva, čo sa deje takisto, keď by som povedal o parku na Račianskom mýte, kde mestská časť pripravuje revitalizáciu, taktiež sme presadili, aby novovytvorené pozemky, ktoré tam vznikli a boli zapísané, prešli do správy mestskej časti, osadili sa tam viaceré prvky osvetlenia, môžem hovoriť o komunikáciách, proste naozaj myslím si, že toho je veľa a veľmi dobre sa dá spojiť aj tá funkcia mestského poslanca a mestskočastného poslanca, pretože ten človek je veľmi dobre informovaný, čo sa deje aj na tej mestskej úrovni a mestskočastnej a vie to veľmi dobre spájať. Takže ja každému odporúčam proste vlastnou prácou ísť do terénu, rozprávať sa s ľuďmi. Ja napríklad celú svoju poslaneckú odmenu vždy miniem na to, že podporím určité projekty, napríklad s občianskym združením Jumping John som podporil kurzy korčulovania pre deti, rôzne činnosti, vydávania kníh a tak ďalej. To naozaj strašne veľa. Minule mi jeden občan mailom písal, že teda dajte mi nejaký odpočet, tak som si k tomu sadol a nejakých 10 strán som napísal. Takže je o čom písať, takže to myslím je si, dobré. že v tej kampani budem vedieť sa prezentovať výsledkami, ktoré sú jasné a relevantné. Pán Gašperík, treba povedať, že doteraz sme sa rozprávali o tom, že tie politické dohody sa rodia veľmi ťažko. Napriek tomu 4 roky počúvam presne to, čo pán Korček povedal, že na Novom Meste je to po voľbách, je to o tom, že odhodíme naše politické dresy a ideme ako jeden človek. Naozaj je to také ideálne a čo je možno taká vaša osobná výhra v Novom Meste? No asi to potvrdím, že je to ideálne. Je to tak. Neviem, či je to ideálne. Pre niekoho možno to nevyhovuje, ale ja takisto ako pán Korček vlastne už som poslanec druhé volebné obdobie a bolo samozrejme iné zloženie v minulom volebnom období. Poslancov bolo 80, bolo viacej poslancov, bolo tam teda za viacero politických strán, subjektov. V súčasnosti sú trajanovskí poslanci, tak sme tu dneska na tejto diskuzii. A si myslím, že tá spolupráca je naozaj príkladná. Vždycky sme sa dohodli na každej veci, ktorá bola prospešná pre Nové Mesto. Teda samozrejme prospešná pre Nové Mesto znamená prospešná pre našich obyvateľov. Takto sme pracovali. Naozaj, možno, jak povedal pán Korček, či v Petržalke, či v Ružinove, že takto to nebolo. Boli tam rôzne animozity. My sme sa ale takto vedeli dohodnúť nielen na úrovni akože nás, troch mestských poslancov, ale vždycky sme sa vedeli dohodnúť aj teda so starostom mestskej časti, kde on nás požiadal určitú podporu, aby sme určité materiály vedeli presadiť na meste, na hlavnom meste. Tak sme teda konali, že naozaj tie výsledky si myslím, že sú siahodlhé, jak povedal pán Korček, že na 10 strán. Čo sa týka tej druhej podotázky, s čím som bol osobne spokojný, tak ja si myslím, že sa nám určité kroky podarilo urobiť v takom fázovaní. A presne je to vidieť v tom fázovaní toho cykloštadiónu, že v minulom volebnom období sme vedeli zabezpečiť to, že ten cykloštadión bol pozemok zamenený v prospech mestskej časti, teda v prospech hlavného mesta. V súčasnom volebnom období sa nám podarilo, teda bolo to aj na viacejkrát prerokovanie na hlavnom meste, dokonca sa tam riešili na nejaké dodatky k zmluvám a s finančným vysporiadaním, áno, niektorí poslanci z Petržalky, s finančným vysporiadaním kvôli ešte výstavbe zimného štadiónu, proste čo bolo náhradnou výsadbou, tak tento pozemok teda sa nám podarilo zveriť mestskej časti, aj sme určité zdroje do ňoho alokovali a myslím si, že je otázka ďalšieho volebného obdobia, aby sme tam vedeli teda zabezpečiť to, čo chcú od nás občania, teda nejaký parčík a prípadne malé hracie prvky. A tam by som vlastne nadviazal, že sa mi podarilo aj na určité iné projekty, ktoré sú naozaj a prelínajú sa v rámci rôznych volebných období, či je to podchod na Trnavskom mýte, alebo teda železná studnička, tak ako som spomínal,
A taký štvrtý projekt je záchrana Vinohradov, ktoré vlastne by mali byť teraz naplnené v rámci septembrového zastupiteľstva, aby sme vedeli zabrániť výstavbe ešte toho torza, čo nám zostalo nad Bratislavou v rámci teda našej mestskej časti, respektíve v rámci mestskej časti Rača, a sme tam pre naozaj ďalšie generácie zachovali Vinohrady. Takže to sú, myslím, že také tie pomničky, ale samozrejme tých drobných vecí je spústa, nechcem sa opakovať. Takisto som mal určité dopyty od občanov, spracovával som rôzne odpovede a naozaj to použijem, ako som povedal v predchádzajúcom vstupe, na odpočet, na základe čoho by som sa teda chcel opätovne uchádzať tiež o podporu obyvateľov pre ďalšie volebné obdobie, na základe výsledkov práce, konkrétnych výsledkov. Tú kvalitu komunálneho politika svojím spôsobom môžeme ovplyvniť aj my, voliči, pretože nielen vy by ste mali byť aktívni, ale aj my. Tak ako povedal pán Korček a aj pán Gašpierik, boli ľudia, ktorí sa možno aj počas tovoročného volebného obdobia na nich obracali s problémami. Podarilo sa aj vám, pani Augustinič, možno dostať do zastupiteľstva a vyriešiť veci, ktoré naozaj v území priamo trápia ľudí? Musím potvrdiť len to, že veci sa naozaj dajú presadzovať vtedy, keď sa tí mestskí poslanci spoja a fungujú spoločne, pretože predsa len tých záujmov, máme 17 mestských častí a každá mestská časť má iný záujem, rozpočet mesta je len jeden, takže tam sa buď naozaj spojíte a budete spoločne pracovať na tých bodoch a cieľoch, ktoré si stanovíme, alebo potom to nefunguje. Musím povedať, že teda na Novom Meste to fungovalo, podarilo sa niekoľko vecí, tak ako spomínali kolegovia. Čo si ja myslím, že ja teda všade zverejňujem napríklad svoje číslo, mailový kontakt a tak ďalej, čiže nemám vôbec problém, keď ma ktokoľvek osloví a potrebuje niečo, tak samozrejme podám tú pomocnú ruku, od toho tam som. A ja si myslím, že ja sa venujem na Novom Meste hlavne rodinám a službám pre rodiny. Väčšinou teda zamerané na rodiny s deťmi. A mne sa podarilo teda otvoriť alebo spolu otvoriť aj s kolegami jedno rodinné centrum. Pripravujeme ďalšie rodinné centrum na Mierovej kolónii. Možno, že by sme sa dokázali baviť o podpore rodinného centra v tej spodnej časti, teda v okolí Račianskeho mýta, alebo teda Račianskej. Čiže to sú také veci, ja si myslím, že na to, aby sa k nám mladí ľudia sťahovali a prihlasovali si trvalé pobyty a chceli u nás žiť so svojimi deťmi, potrebujú služby také, aby sa tu cítili dobre. Alebo cítili dobre v Novom Meste. A začína to teda príspevkom pri narodení dieťaťa a potom deti by mali chodiť na zrekonštruované detské ihriska. Aj tam sa nám veľmi veľa podarilo ihrisk zrekonštruovať, dokonca urobiť nové ihriska. Takisto teraz sa bude pripravujú sa ďalšie projekty. Mali by mať možnosť chodiť do rodinných centier, aby sa necítili doma samé, opustené, aby mohli proste s tými detičkami niekam ísť, kde sa môžu stretávať. Mali by sa vždycky dostať do škôlky, teda to svoje dieťa dostať do škôlky vo svojej mestskej časti a prípadne aj do jasly, pretože mestská časť Nové Mesto má aj štátne jasle. Čiže pomáhať takýmto spôsobom a potom samozrejme sú to rôzne príspevky pri nástupe do školy, na pomôcky a to sú napríklad služby, ktoré iné mestské časti nemajú alebo nemajú v takej miere a tieto treba rozvíjať a dostať ich do takých rozmerov, aby tí ľudia boli u nás spokojní. Potom sa k nám budú sťahovať, potom budú spokojní a bude tá mestská časť žiť úplne iným životom. Čiže toto si myslím, že je taký môj cieľ, ktorému sa ja venujem a plus teda na meste sa venujem doprave, ale to je zase iná kapitola. Dáma a páni, myslím si, že ak by sme mali odpočtovať vaše štvoročné obdobie volebné, tak by sme na každého z vás potrebovali pol hodinu. Ja na záver len poviem, že musím aj ja oceniť ako novinárka, ktorá od roku 2001-2002 sleduje komunálnu politiku, že je oveľa jednoduchšie dnes sa dostať ku komunálnemu politikovi. Predtým tie čísla a mailové adresy naozaj boli skôr viac menej v utajení. Ďakujem vám veľmi pekne. Budem sa tešiť opäť na budúce, určite do novembra 2014, kedy nás čakajú komunálne voľby, sa ešte stretneme pri rôznych zaujímavých témach. Všetko dobré a dovidenia. Ďakujeme. Ďakujeme, dovidenia. No a na vás sa o týždeň teší kolegyňa Silvia Šeptáková. Všetko dobré a dovidenia.